Aj keď 1. máj je až v nedeľu, v Žarnovici postavili máje už v piatok. Akurát teraz som to rozoberala so sestrou, že prečo je to takto. Neviem prečo. Vám osobne to prekáža? Nie, neprekáža vôbec nie. To na piatok dobre. Poriadku je to. Tomu prilieha tento čas. A krásne sa vydaril vôbec dneska, že je tak pekne po týchto mrazoch. Nie? Dobre, stáva sa o dva dní, lebo nevychádza čas, lebo 1. maja je nedeľu. Tak sa musí postaviť skôr. No a to bolo všetko. No vzhľadom na to, že každý rok nejak menej a menej tých ľudí chodí a aj v týchto vidieckých častiach mesta, tak sme sa rozhodli, alebo teda respektíve navrhli, aby to bolo cez pracovný deň, že predsa len sa viacej tých ľudí zíde na to stávanie mája. Zišlo sa viacej, ako hodnotíte všeobecne náladu, atmosféru? No, musím konštatovať, že bohužiaľ nie. Keď to porovnám z roka na rok, viacej tých ľudí nejak nám chýba pri tom stávaní mája. Veru, z roka na rok je to biednejšie súčasťou divákov. A nebyť rodičov malých účinkujúcich, možno by okrem hasičov a personálu prihliadalo v Žarnovici na stavanie mája 30 ľudí. A tento rok v Žarnovickej hute dokonca v piatok nemal ani kto postaviť máj. A preto sa bude stavať až v sobotu. No tak boli tam nejaké technické problémy, pretože tí najzdatnejší mládenci zrejme asi dneska nie sú k dispozícii, takže... Ale zase na druhú stranu oni dodržia ten klasický termín zajtra. Za to na Revískom podzámku či všetko bolo pripravené ako po minulé roky. Máj, vatra a občerstvenie. Tak nachystali sme si ho sami dneska ráno, aj máj, aj drevo na vatru a miestni chalani sme ho teraz večer dali dokopy a postavili. A práve tu si v jednej chvíli vedúci kultúry inžinier Piecka zamenil úlohu s našou moderátorkou a vyspovedal miestneho pamätníka. A tradícia tu na, ako aj vatra, odkedy to tu asi je? Koľko rokov? Uj, to takých 20 rokov určite. 20 rokov najmenej sa traduje tá vatra. A kto s tým začal, ako myšlienku, kto to mal? Myšlienku sme začali, my dá sa povedať, ako ešte vtedy chlapci, alebo už aj ženatí, že vatru začať stavať popri máji a zabaviť. Ale teď bolo aj viac ľudí, tak chodilo hromada ľudí tedy. Na poslednej piatkovej lokalite stavania mája v Lukavici sme ešte, kým bol máj vo vodorovnej polohe, medzi stužkami objavili niečo, čo tam nepatrí. Alebo patrí? Neviem, takedy bola doba, keď sa zostávali 20-metrové máje. Dneska to není možné kvôli elektrizácii a tedy sa chodilo chlapi v opáskoch hore po flašku. Dneska to nie je to možné, tak sme to uctili voľa, kedy, čo boli predkovia naši, no však a ja som s nimi chodil, teda, ten sa stával tu no máj a pentle vysli až na tom dome, to stáli 20-metrové máje, a už dneska nie je to možné, tak sme sa takto uctili tých, čo usunení aj medzi nami. No nám sa nakoniec podarilo zistiť, že tú flaštičku tam symbolicky priviazala miestna predavačka, aby urobila chlapom radosť, keď ho budú skladať, len to ich tam mala uviazať aspoň 10. Každopádne stavania májov v Žarnovici a okrajových častiach prebehlo všade rýchlo a bez väčších problémov. No a na kultúru a sprievodné programy počas stavaní sa pozrieme budúci týždeň v rubrike Nekomentované.